všetci, rada by som vás pozvala na Psyche Basic seminár, ktorý sa tento rok uskutoční až v 2 termínoch. Prvý termín bude 21.3. až 23.3. a druhý termín 25.4. až 27.4. V prvom termíne sa teším na všetkých z vás na krásnom Liptove, odkiaľ natáčam aj toto video. A v druhom termíne sa zase uvidíme na západnom Slovensku v Bratislave. Psyche Basic seminár je určený pre všetkých tých, ktorí majú chuť robiť niečo so sebou a nájsť nejaký účinný nástroj na zmenu a prácu s podvedomím. V podvedomí máme uložené mnoho nefunkčných vzorcov a limitov, ktoré nás v našom živote často limitujú. A práve pomocou metódy Psyche môžeme tieto limity zmeniť a transformovať na podporujúce programy. Ak ťa to zaujíma viac, pozri do môjho bia alebo na môj web a teším sa na teba. Objavte svoj skutočný potenciál zo Psyche a nájdite cestu k vnútornej harmónii a slobode. Príďte na živý Psyche Basic seminár na Slovensku a naučte sa preprogramovať limity vo svojom podvedomí.